Vítam vás pri novom vlogu alebo videjku a toto je prvý vlog na tomto kanáli, takže dúfam, že sa vám bude páčiť. Ja som dorazil pred pár minútami do námestova, jak som vám vravel, a vám ukážem menšiu room tour a mám pre vás jednu špeciálnu vec a rovno na tomto vlogu si ju otvoríme, takže tak, môžeme začať s room tourou. Takže toto je kvázi spálňa, ani to není apartmán, ale len hotel. Tu za mnou je telka a taký stolík. Tu je taká chodba, hej, taká chodba obyčajná. Proste vécko so sprchou. Takže, jop. No a hej. Takže, akurát sedím na posteli, fajná, dobrá, ono je to madrac, no, ale späť k téme. Takže, plánujem začať s vlogmi a chystám pre vás tiež jeden dobrý vlog a zároveň video. Takže dúfam, že vás to bude zabávať a že máte sa na čo tešiť, aspoň podľa mňa. A sa vám pokúsim proste urobiť čo najlepší content na tomto kanáli. Mám druhý kanál separátny iba čisto na vlogy a na takéto videjka typu ako vlogy a bežné dni, proste čo robievam. A aj z lyžovačiek určite budú videjka a z dovoleniek samozrejme. A potom mám ešte jeden kanál, kde primárne natáčam videá z hry, čo sa týka CS2 ako Counter-Strike 2 a občas aj z Fortniteu. Na tomto vlogovacom kanáli určite budú aj videjka z gymu, keďže rád chodím do gymu cvičiť a pracovať na sebe. A práve som si dneska kúpil GoPro Hero 12 Black a ideme si urobiť unboxing. V krabici už nič není a som zvedavý na toto. Opa. Nejaké kartičky, návod, tu je návod, to nikoho nezaujíma. V balení máme kábel, pripínak na helmu, skrutku, baterku, tool na pripínanie, tuším, takto by to malo byť. Asi takto nejak sa to zacvakne celé a máte to pokope a samotná kamera outdoorová. Takže tak, asi odbalíme toto, tu máte samostatný displejčok. Tu nechcem som to pokašľal, nevadí, stáva sa. Tak. Mohol som toto. Samostatná kamera proste outdoorová, hej. Tu sa zapína, tu sa nastavujú módy a tu je, tuším, konektor
Tu by mal byť konektor, tu je ten pripínak, jo, a tu sa dáva baterka, takže klasika.